Ahojte, tak konečne opäť trošku vonku v prírode na viac dní a tentokrát malá Fatra. Vždy som chcel toto pohorie prejsť aj v zime, pretože v lete je to krásna túra, ale nikdy sa mi to nepodarilo v zime. Vždy to bolo vyfúkané, alebo bolo málo snehu. Teraz to ideme skúsiť. Práve keď je snehu dosť a má ešte aj čerstvý pripadnúť, tak dúfam, že sa mi to podarí. Teším sa. Aj keď dni sú ešte stále krátke, a ja začínam dosť neskoro. Čakali ma 4 km na chatu pod Suchým. Vzhľadom na nový sneh to beriem dolinou a keďže lyžiarky mám zbalené, nahadzujem reťazky. Dolievam nemrznúcu kvapalinu a šplhám sa hore. Cesta je luxusná, sneh ticho dopadá na krajinu, no keď vidím chatu, mám radosť. Pomaly sa ustajním a krajina zapadajúca snehom vyzerá ešte romantickejšie spoza okna vykúrenej jedálne. Dávam si vynikajúcu fazuľovicu. Je nedeľa večer a tak mám celúčičku chatu sám pre seba. A človek by sa ani nenazdal a z večere sú raňajky a čas vyraziť na hrebeň. Celú noc riedko, ale vytrvalo snežilo, preto ma vonku čaká o niekoľko desiatok centimetrov snehu viac ako včera. Tak prial som si veľa snehu vo Fatre, ale nie je toľko to nového. Toto nie je ani prašan, ale hodvában, páperan. Fuj. A neviem, koľko je napadené, ale 40 centy určite. Takže teraz aj suchý bude. Brutál. Poďme na to. Ako povedal chatár, bude to boj. A veru bol. Z úvodu to bolo iba brodenie sa romantickou zimnou krajinou. Erasure always hadr. Keď sa však Suchý naprsil priamo predo mnou, lyže museli ísť dole, lebo v strmom kopci bola logicky smerom kolmo dole pokrývka snehu hrubšia. A keďže sa lyže prepadávali až úplne na spodok, lepšie bolo brodiť sa v lyžiarkach. Zlomil som paličku, našťastie sa dala opraviť a miestami som videl neprešlapaný chodník, miestami ho iba tušil. Viete, že Suchý je z rána slušné sústo aj v lete. S polmetrom snehu to bol celkom brutál. Za všetko hovorí fakt, že výšlap, ktorý mi mal trvať 30 minút, mi zabral cez 2 hodiny. Ale nakoniec som dosiahol svetlo na konci tunela. Wow. Wow. Wow, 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 wow. Fú, tak toto dalo zabrať. Toto bolo aj na fyzičku, aj na morál. Náklad riadny, ale stálo to opäť raz za to. Toto je čo? Wow.
No, a to som sa nádejal, že najhoršie je za mnou. Hrebeň bude vyfúkaný a tvrdý a ja budem rýchlo napredovať. Nuž, najprv to tak vyzeralo, ale potom to vyzeralo aj takto. A takto. A to som najhoršie pasáže nenatáčal, lebo som mal plné ruky práce buď odopínaním a vyťahovaním lyží z kosodreviny ukrytej pol metra, miestami meter pod snehom, alebo to isté, ale v ružovom, so zaseknutou lyžiarkou. Po chodníku ani stopy a mne rýchlo ubiehal čas a odchádzali sily. Uterák som musel hodiť do ringu po úbohom pol kilometri. Je mi to ľúto priznať, ale prehrávam s fatrou. Nevidno, kde je chodník, je to zafúkané a je tak popás snehu. A prebojoval som sa sem, zhruba na pol cestu, sedlom vráta, ale to už by som nedal časovo ani ďalej. A ak by to bolo náročné aj potom, tak by som to mohol niekde uviaznuť, takže zodpovedné bude sa otočiť. Aj taký je život. Ako hovorí sa, aj taká je rybačka. Nerobí sa to ľahko. Zvlášť, keď je ešte slnko hore. Ale mám čo robiť, vrátiť sa aj po vlastných stopách. Na suchom si ešte užijem výhľady a pri pohľade na hrebeň pochybujem, či som sa správne rozhodol. Určite. V ten deň horskáči sťahovali z hrebeňa chalana, čo sa mu pokazilo viazanie a nedokázal sa cez nafúkaný sneh dostať ani ďalej, ani späť. Náplasťou na rany sú mi krátky zjazd k chate, ďalší tanier fazuľovice a rýchly a bezbolestný zjazd opäť až dole k váhu. Nakoniec to vlastne dobre dopadlo. No tak, nakoniec som celkom šťastne porazený. Čaute.